Hola, ¿qué pasa? Zdravím ťa, vítaj v ďalšom videu, ktoré sa bude sústreďovať na tematiku pláží, Miami a okolí. Mnohí z vás ste mi písali, že Buko, povedz nám o tom viac, kebyže sa na to chystáme, ako to tam vyzerá. Videli sme dačo v svojich videách, ale o plážach si nezmeňoval nič a tak ďalej, tak ďalej. Veľmi rád na to zodpoviem a na to nakrúcame toto video. Upozorňujem, že čokoľvek, čo zaznie v tomto videu, je čisto subjektívne. Všetko je to o mojich pocitoch a názoroch a skúsenostiach, ale každý sme iný. Disclaimer máme teda za sebou a poďme si prelúskať tento rebríček, ktorý som pre vás pripravil. Enjoy! Číslo 10. Matheson Hammock Park and Marina. Južne od downtown Miami a Coconut Grove sa nachádza národný park s kruhovým morským tak povediac bazénom. Voda je plitká a teplá, žiadne vlny a žiadne morské živočíchy. Dokonalá pikniková destinácia pre rodiny s deťmi. Nečakaj však azúrovú farbu, je to iba ekosystém jazierko. Keďže sme dosť ďaleko od vychodeného turistického chodníku, nebýva tu nikdy veľa ľudí, sem tam zo pár miestnych. Number 9. Historic Virginia Key Beach Park. Ostávame južne od centra na ostrove Virginia Key. Na jeho východnej strane sú krásne pláže s plitkou vodou, málo ľuďmi, tyky prístrežkami a piknikovými stolíkmi. Je tu dostatok tieňa, možnosť požičať si paddleboard, kajak či dokonca horský bike na nedaleké parádne traily. Neslávnou zaujímavosťou je, že táto pláž bola kedysi segregovaná. No a ako bonus, hneď oproti cez hlavnú cestu nájdeš vodnú zoo Miami Aquarium. Numero 8. Mid Beach. Presne niekde v strede Miami Beach, v blízkosti hotela Fontainebleau, to je ten z policajnej akadémie, turizmus redne a tvoje šance na pokojný deň na pláži sa zvyšujú. Kľudné a čisté pláže sú niekedy nenahraditeľné, podľa nálady. 7. miesto patrí Oneida River State Park Beach. Táto pláž sa nachádza na severe Miami ako súčasť národného parku. Cez týždeň ani nohy, cez víkendy a sviatky narváno. Beach je v tvare podkovičky, voda a piesok sú tu nádherne čisté. Sú tu barbecue stanovištia, záchody, požičovňa lodí a paddleboardov, napríklad na preskúmanie okolitých ostrovčekov, kde žijú kolónie medvedíkov čistotných. Takisto sú tu bike traily či ikonické mólo na rybáčenie. Stretneš tu iba domácich, hlavne latinokultúru, čiže o zábavu máš isto postarané. Jednoznačne odporúčam. Číslo 6. Blbý dlhý názov South Point Park Pier Beach. Najjužnejší bod South Beach. Prekrásna pokojná azurová voda, podarenie gíčové plavčíkové búdky, dlhé mólo, z ktorého sa dajú sledovať obrovské lode z prístavu, výhľad na Fisher Island, čo je ostrov miliardárov, no a hlava na hlave väčšinou európskych turistov, čiže sa to aj odráža na cenách čohokoľvek v okolí. Toto miesto má určite čosi do seba, je tu mnoho fotogenických zátiší, tu sa vlastne začína celý príbeh Miami Beach. Nummer 5. Ocean Drive. Táto slávna lokalita sa nachádza medzi 5. až 14. ulicou na juhu Miami Beach, len pár blokov vyššie od predošlej pláže. Je tu dosť rušno, voda je hlbšia, no čistúčká, vlny sú tu už trošku väčšie. Keďže sa jedná o to najikonickejšie miesto v South Beach, očakávaj veľa turistov, ale aj tie landmarky, ktoré chceš vidieť. Staré autá a budovy v štýle Art Deco, reštiky, bary a parties, ktoré ak chceš navštíviť, pribal si dáku extra hotovosť. No a ak chceš, vieš si prikúpiť lehátko so slnečníkom a len tak si v pokoji vegetiť. Na 4. mieste sa umiestnil Haulover Park Beach. Na tomto mieste som vyrastal ako malý chlapec. Veľmi osobné a krásne spomienky. Nachádza sa v North Miami, je tu free parkovisko, sprchy, záchody, barbecue stanovištia, bike rental, občerstvenie, dokonca aj pump track pre trošku adrenalínu. Samotná pláž je priestranná, pod dozorom plavčíkov, no a pozdĺž pláže nájdeš aj volejbalové ihriská, či dokonca aj nuda pláž, ak ti nevadia nemeckí dôchodcovia. Top 3 odpálime z Hollywood Beach. Dostali sme sa na chvíľu do iného okresu, najsevernejšie zo všetkých destinácií v tomto rebríčku. Pláž v mestečku Hollywood, nie ten, je miestom, kde to žije počas celého dňa. Nekonečné zástupy obchodíkov, barov, reštík a hotelov striedajú pivovary či pódia so živou hudbou. Pláž je krásna, čistá, voda bez väčších vln a iných nástrah, skrátka krásny modrý Atlantik. Isto navštív miestnu Hollywood Brewery a daj si zmrzku v Ben & Jerry's. Mínus je veľa turistov zás, ale veď aj ty si tiež, tak to je asi v pohode. Miesto číslo 2. Sunny Isles Beach. Pláž Sunny Isles má jeden z najkrajších výhľadov na oceán Miami s míľami bieleho piesku. Na pravej strane sú výškové budovy v skutku pestrej architektúry.
Newport Fishing Pier je mólo z roku 1936 a je to atrakcia pre miestnych obyvateľov, návštevníkov a rybárov. Tu sa oplatí zájsť až na koniec móla, sú tu vždy nádherné pelikány. Ak holduješ rybačke, tak tu nájdeš aj staničky na spracovanie tvojho úlovku, teda pult, vodu, kýbel a tak ďalej. Naspäť na pláž, tam je typická plavčíková búdka, originál so všetkými prvkami Baywatchu. Voda je priezračne čistúčká, sprchy sú po ruke, záchody sú v prilahlej reštike, kde majú samozrejme aj dobré drinky a studené pivo. No a tam na prvom mieste sa umiestňuje Bal Harbour Beach. Môj víťaz je práve táto nenápadná pláž. Je to stále blízko, sú tu supermarkety, kde si za lacný peniaz kúpiš čo chceš a ešte tam môžeš aj zadara parkovať. Vysoké budovy ti po obede na pláži vytvoria perfektný tieň, nebýva tu veľa ľudí, v nedeľu sa tu usporiadavajú trhy s úžasným jedlom, tropickým ovocím a drinkami, dokonca sa tu liahnú aj malé korytnačky, tak opatrne, kam picháš ten slnečník. Dá sa tu poprechádzať, bicyklovať, zašportovať či zarybárčiť. No a východy slnka sú tu neopísateľné. No, to by sme teda mali. Nehanbi sa mi prosím ťa napísať do komentára čokoľvek, s čím súhlasíš alebo nesúhlasíš, alebo máš inú skúsenosť, ak som na niečo zabudol, alebo vieš, ak si bola tu a máš pre mňa nejaký iný tip, aký som ponúkol teraz ja. Veľmi rád to privítam, veľmi rád to pretestujem a veľmi rád to pre vás natočím a spracujem. Tak ako vždy ďakujem krásne za pozornosť a za tvoj like, páčik alebo zdieľanie, všetko toto pomáha. Ak si chceš nájsť nejaké videá z minulosti, ktoré sú už hotové, nájdeš ich tu, môžeš si na to kliknúť. Vidíme sa teda v ďalšom alebo predošlom videu a maj krásny a slnečný deň, kdekoľvek na svete sa nachádzaš. Hasta luego.